O jeden z najdominantnejších kúskov dennej zóny, akým je sedačka, je potrebné sa neustále starať. Dennodenným používaním čelí rôznym nástrahám. Nenechajte masné škvrny či špinavé fľaky pokaziť vašu náladu. Ak sa o svoju sedaciu súpravu budete náležite starať, žiadny fľak vás nemôže prekvapiť. Poďme spoločne pozrieť na užitočné rady a tipy pri starostlivosti o tento kus nábytku. Látková sedačka musí čeliť mnohým nástrahám, nielen od detí, ale aj od domácich miláčikov. Výber látky je dôležitý. Neustálemu tepovaniu vašej sedačky môžete predísť už pri výbere materiálu, z ktorého bude vaša sedačka vyrobená. Nie všetky typy poťahov reagujú na škvrny rovnako. Dôležité je vybrať ľahko udržateľný, pevný materiál s funkciou AquaClean. To znamená, že poťah vašej sedačky ľahko vyčistíte pomocou čistej vody. Takýto typ látky neprepúšťa tekutiny a tým pádom neumožní škvrnám presiaknuť do látky. Ocenia ju najmä rodiny s deťmi. Impregnovaná látka s funkciou čistenia pomocou vody a handričky je pri kúpe látkovej sedačky veľkou výhodou. Dbajte preto pri výbere látky o jej funkčnosť. Prvým a zásadným pravidlom pri starostlivosti o sedačku s látkovým povrchom je bojovať proti škvrne hneď. Nie za 5 minút, nie za hodinu, nie zajtra, ale i hneď. Škvrnu je potrebné vyčistiť okamžite, ako sa na sedačke objaví. Aj niekoľkominútové čakanie totiž môže spôsobiť to, že sa škvrna v látke usadí a jej čistenie bude oveľa ťažšie. Čím skôr sa teda do čistenia pustíte, tým ľahšie to pôjde. Škvrna na sedačke nepočká, predovšetkým škvrny od vína, kávy či krvi. Pri použití akýchkoľvek čistiacich prostriedkov si ich najskôr odskúšajte na malej ploche, ktorá nie je až tak na očiach. Predsa len nikdy neviete, ako takýto prípravok zareaguje s vašou pohovkou. Dôležité je si pred použitím čistiacich prostriedkov aj pozorne prečítať pokyny od výrobcu. Sú zvyčajne uvedené na štítku, prípadne aj v príbalovom letáku. Ak totiž omylom použijete nebezpečný čistiaci prostriedok, môže to mať za následok trvalé poškodenie čalúnenia. Ak máte látkovú sedačku so snímateľným poťahom, nie je problém oprať ho. V prípade, že takúto možnosť nemáte, môžete na škvrny použiť čistiacu penu. Ak na sedačku niečo rozlejete, odsajte najprv tekutinu handričkou alebo utierkou a až potom sa pustite do čistenia. Pred celkovým čistením textilnej sedačky je vždy dobré ju povysávať. Potom môžete naniesť penu na čistenie a jemnými krúživými pohybmi ju tak vyčistiť. Nezabudnite nechať sedačku dobre vyschnúť. Vždy použite prášok na jemnú bielizeň, prípadne tekutý prášok na pranie. Čajovú lyžičku pracieho prášku zmiešajte v pol litri teplej vody, až kým sa prášok úplne nerozpustí. Vo vode navlhčite bavlnenú handričku a poriadne ju vyžmýkajte. Krúživým pohybom vyčistite časť sedačky, na ktorej je fľak. Všestranný domáci pomocník je vhodný aj na čistenie sedačiek. Zmiešajte ocot s vodou v pomere 1:4 a roztok vlejte do nádobky s rozprašovačom. Nastriekajte ho na škvrnu a pomocou handričky jemne vyčistite. Ocot môžete na látke nechať pôsobiť 2 až 3 minúty, no po ukončení čistenia toto miesto umyte čistou vodou. Sóda bikarbóna odstráni aj zápach. Postará sa o rôzne druhy škvrn, vrátane tých od kávy, kaká či krvi. Zmiešajte polievkovú lyžicu sódy bikarbóny s polievkovou lyžicou vody. Vytvoríte tak spenenú pastu, ktorú čo najrýchlejšie aplikujte na škvrnu. Nechajte pôsobiť niekoľko hodín, až kým pasta nevyschne. Sódu následne povysávajte, spolu s ňou zmizne aj fľak zo sedačky. A čo chlpy od domáceho miláčika? Mať doma domáceho miláčika prináša veľa radostí, ale aj nejaké tie starosti. Jednou z nich sú práve chlpy. Jedným z trikov je použitie klasických gumených rukavíc, ktoré používame pri umývaní riadu či kúpeľne. Ak ich navlhčíme a rukou prejdeme po sedačke či koberci, veľmi jednoducho sa prilepia na rukavice. Potom už len stačí chlpy z rukavice opláchnuť, samozrejme so sitkom v umývadle, aby ste nemuseli následne riešiť upchatý sifón.
Ďalším trikom je odstránenie chlpov z koberca či sedačky pomocou stierky na okná auta. Sami uvidíte, že má perfektné využitie nielen na stieranie vody z okien, ale aj chlpov z koberca. Chlpy od vášho psíka či mačky dokážu vyčariť nepríjemné pohľady a poznámky od vašej návštevy, preto je potrebné pravidelné odstraňovanie chlpov z vašej pohovky. Pravidelná starostlivosť o sedačku s látkovým poťahom by mala zahŕňať vysávanie, impregnáciu a čistenie. Vysávať sedačku sa odporúča raz týždenne, dôkladné vyčistenie alebo tepovanie aspoň jedenkrát ročne. Impregnovanie pomocou impregnačného spreja vytvorí vodeodolnú ochrannú bariéru medzi špinou a poťahom vašej sedačky. Ak sa do takéhoto čistenia nechcete púšťať sami, objednajte si profesionálov, ktorí vám sedačku perfektne vyčistia. Keď si zvládnete gauč vyčistiť sami, použite už spomínanú penu a skvelý je aj vysávač na mokré vysávanie. Pravidelná impregnácia vašej sedačky pomocou impregnačného spreju dokáže predĺžiť jej životnosť a slúži aj ako ochrana pred vyplednutím farieb. Vďaka impregnácii bude vaša sedačka znateľne odolnejšia voči akémukoľvek znečisteniu, keďže vytvára ochrannú bariéru. Komplexné tepovanie sedačky sa odporúča raz ročne. Ideálne je zavolať si firmu, ktorá vás nečistôt zbaví. Verím, že vám tieto tipy pomohli a starostlivosť o vašu látkovú sedačku bude odteraz oveľa jednoduchšia. Ak sa vám vlog páčil, pokojne sa prihláste na odber nášho kanála.